Dobrý deň. Dneska v lekcii číslo 2 si povieme niečo o sile v skutočnom zdraví. Najprv si povedzme niečo o imunite. Čo je to vlastne imunita, prečo ju potrebujeme? Tento pojem lekári definujú ako odolnosť organizmu voči rôznym ochoreniam. Je to schopnosť organizmu vytvárať základnú obrannú líniu nielen proti väčšine choroboplodných mikroorganizmov, ale aj napríklad proti nádorovému bujneniu. Náš imunitný systém tvorí súbor buniek a orgánov, ktoré spolupracujú na obrane organizmu proti cudzorodým zárodkom. Orgány imunity sa nachádzajú v celom tele spolu s nervovým, srdcovým, pohybovým a tráviacim systémom a zaisťujú harmonickú činnosť organizmu ako celku. Imunitný systém, ako som už povedala, tiež dokáže kontrolovať tvorbu nádorových buniek a ničivých. Základom funkcie imunity je zložitá dynamická komunikačná sieť. Keď sa imunitné bunky stretnú s touto látkou, začnú produkovať chemické látky, no a práve tieto látky umožňujú bunkám regulovať svoj vlastný rast a správanie, mobilizovať ďalšie bunky, smerovať ich na problematické postihnuté miesta. Ak imunita zlyha alebo je oslabená, môžeme ochorieť, a to poznáme pri napríklad časté prechladnutie, môžu byť chrípka, alergia, zápal kĺbov, artritída, no ale aj rakovina. Poznáme dva druhy imunity, prirodzenú a získanú. Tá prvá prirodzená imunita tvorí nejakú prvú obrannú líniu, je daná geneticky. Koža a sliznice sú základné bariéry s obrannou schopnosťou. Vrodená imunita umožňuje človeku brániť sa proti škodlivinám zvonku a rôznym choroboplodným zárodkom od narodenia. Získaná imunita sa formuje v priebehu života na základe kontaktu s cudzorodými látkami, napríklad baktériami, ktoré neodstránila prirodzená obranná línia. Fungovanie získanej imunity zaisťuje zložitá sústava buniek a rôznych látok. Akými si výkonnými orgánmi tohto systému sú špecializované bunky a bielkoviny, tzv. Protilátky. A táto fáza nepôsobí i hneď po styku určitého antigénu s imunitným systémom, ale až po niekoľkodňovej driemajúcej fáze. A práve táto fáza je potrebná na delenie, diferenciáciu príslušných buniek a tvorbu protilátok. My vieme, že esenciálne oleje môžu významným spôsobom pomôcť nášmu imunitnému systému, pretože majú schopnosť zabíjať vírusy, baktérie, parazity a iné patogény. A pre to, že sú to vo svojej podstate tuky, tak majú schopnosť veľmi ľahko preniknúť do bunky a zbaví nás týchto záležitostí. Takže kľúčové faktory zdravého imunitného systému. Prvé je to správna výživa. To je také samovysvetľujúce, vlastne, že by sme mali jesť viac zeleniny, veľa obilnín, vlákniny, vyhýbať sa prílišným tukom, nápojom, ktorých je veľa bubliniek a proste všetkým chemickým záležitostiam, chemikáliam a toxinám. Ďalšia vec, ktorú potrebujeme, je spánok a oddych, pretože náš imunitný systém je veľmi naviazaný na našu psychiku. A po ďalšie, všetko v tele sa potrebuje regenerovať, aby mohlo správne fungovať. To zvládanie stresu, takisto keď naše emócie vlastne nie sú celkom zdravé, tak môžeme, následne majú vplyv aj na naše fyzické zdravie. Správna výživa, čiže ovocie, zelenina, obmedziť tuky, vypiť polovicu svojej telesnej váhy vo vode. Voda nám pomáha jednak lepšie tráviť potravu a pomáha nám tiež eliminovať odpady z nášho tela. Dr. Hill vo svojej prednáške o dennej rutine hovorí, že 80% zdravotných problémov dalo by sa im predísť, keby sme preventívne používali opatrenia. Ako prvé, čo by sme mali robiť, je používať balíček celoživotná vitalita z toho dôvodu, že naše telo na svoje správne fungovanie potrebuje živiny, potrebuje minerály, vitamíny, omega-3 mastné kyseliny, bunkovú výživu
aj pri jedení správnej stravy ovocia zeleniny. Toto ovocie zelenina už neobsahuje toľko minerálov a vitaminov, ako to bolo kedysi. Takže potrebujeme to aj doplňať. Alfa CRS je zmes na dlhovekosť buniek. Obsahuje tiež aj na tummy tamer blend alebo zmes na utišenie brucha. A vlastne tento alfa CRS nám pomáha, aby sme mali viac energie. Neobsahuje žiadne cukry alebo kofeín, takže vlastne tieto energetické zmesy sú iba látky, ktoré sú prospešné pre naše zdravie. Druhá vec sú omega-3 mastné kyseliny. Náš mozog napríklad potrebuje omega-3 mastné kyseliny a telo ich nie je schopné vyrábať samo, takže ich potrebujeme doplňať potravou. V týchto XE omega je morská a suchozemská zmes, teraz už sú aj vegánske, takže vlastne je aj verzia, kde sú iba suchozemské zdroje týchto omega-3 mastných kyselín. Ďalší zdrojce, vlastne vieme, že voda a tuky sa spolu nezmiešavajú, preto sú tieto kapsule, balíčko celoživotná vitalita v špeciálnych kapsuliach, ktoré nám pomáhajú lepšie vstrebávanie v žalúdku. Tiež sú tam esenciálne oleje, ako je kadidlo, klinček, tymián, kmín, harmanček, pomaranč, zázvor, rastca a beta. Do tretice v tomto balíčku sú vitamíny mikrokomplex VMZ. Sú podobné, ako keby sme jedli surovú stravu, proste sú čisto prírodné. Sú tam antioxidanty, vitamíny A, C a E, 72 stopových minerálov a glykoproteínová štruktúra, čo znamená, že vitamíny a minerály, ktoré sa tam nachádzajú, sú strebateľné a biodostupné. Takže balíček celoživotná vitalita naplňa naše telo vitamínmi a minerálmi. Potom stimuluje správnu metabolickú funkciu, sú tam prirodzené mastné kyseliny, každodenné vitamíny, minerály, povzbudzuje zdravie srdca, podporuje trávenie, sú protizápalové, čiže vlastne celý balíček celoživotná vitalita je protizápalový, dodáva energiu a rieši chronickú bolesť. Ďalšiu vec, ktorú by sme mali robiť, je redukovať príjem toxínov. Jednak už sa na to zamerať aj v tej strave, aby sme zbytočne neprijímali do seba príliš veľa toxínov. Keď môžeme, tak vyhneme sa potravinám, o ktorých vieme, že tieto veci obsahujú. A je dobre čítať tie štítky, aby sme čo najmenej ečok a toxínov do seba prijali. Ale citrón a citrusové oleje pomáhajú chemické látky vyrobené synteticky z nášho tela eliminovať. Takže mali by sme približne 8 až 10 kapiek denne vypiť vo vode. Na to môžeme použiť gréb, citrón alebo divoký pomaranč. Oni nám, ako som už povedala, pomáhajú čistiť naše telo, detoxikovať a tiež pomáhajú pri eliminovaní ťažkých kovov a redukujú stres. GX Assist a PB Assist patria vlastne do takej štvrťročnej obnovy, ktorú minimálne raz ročne by sme mali absolvovať. Keď niekedy sa stane, že použitie GX Assistu je menej príjemné, že to môže aj bolieť. Dr. Hill hovorí, že keď to bolí, tak vieme, že to pracuje, že to funguje. To je pravda, vlastne tento GX Assist nás zbaví vírusov, baktérií, parazitov, kvasiny, chlamydy, plesní a vlastne všetkých nežiaducich mikroorganizmov. Avšak keď toho máme v tele priveľa, tak to môže boliť. Tomu sa dá predísť tým, že sa pravidelne čistíme, takže potom to už nie je takéto nárazové.
Takže keby to bolo pri veľmi silné, tak sa to dá prerušiť, prečistiť sa jemnejším spôsobom, napríklad citrusovými olejmi a potom znovu začať s Gates Assistom. Táto kúra vyzerá tak, že 10 dní používame Gates Assist, 10 dní probiotika PB Assist a potom je 10-dňová pauza. Na začiatku túto kúru dodržiavame 3 mesiace, na čo nám stačí toto jedno balenie, čiže opakujeme to 3-krát. Ďalšou vecou, ktorá ovplyvňuje našu imunitu, je spánková relaxácia. Ľudia, ktorí trpia nedostatkom spánku, trpia často aj chronickými ochoreniami, ako sú vysoký krvný tlak, cukrovka, depresia, obezita, ale aj rakovina, zvýšená úmrtnosť a znížená kvalita života a produktivita. Na to, aby sme lepšie spali, nám pomáhajú oleje ako sú levandula alebo serenity. A taktiež harmanček upokojuje, aj keď mám pocitujem nejakú úzkosť, máme nepokojné nohy, syndrom nepokojných nôh, je dobrý na nervy, chráni pečeň, odstraňuje svalové napätie. Takže čo by sme mali robiť? Každé ráno je dobré, ako hovorí doktor Hill, si aplikovať balans, 2 až 3 kvapky na chodidla. Funguje to ako antidepresant, reguluje to hormóny a povzbuduje centrálny nervový systém. Na noc zase si natrieť na zápilok serenity. A takisto môžeme použiť serenity uprostred dňa, keď sa cítime veľmi vystresovaní. Existuje odbor lekársky psycho, neuroimmunológia, ktorá študuje interakcie medzi emočnými a mentálnymi stavmi a nervovým a imunitným systémom. Zistilo sa, že naše emočné zdravie je veľmi prepojené s našim fyzickým zdravím, takže potom vlastne poznáme aj mnohé metódy, ako odstraňovať fyzické príznaky tým, že sa sústredíme na psychiku. A naopak, keď sa zbavíme fyzický problém, tak sa zlepšie aj naše emočné zdravie. Citrus Bliss pozdvihuje náladu, reguluje stres a podporuje imunitný systém. Obsahuje divoký pomaranč, citrón, grep, mandarinku, bergamot, ďalšie dva druhy mandarínok a vanilku. Keď sa cítime apaticky alebo bez nálady, tak citrus bliss je to správna voľba. Zároveň krásne detoxikuje, takže môžeme to používať aj týmto spôsobom. Na budovanie imunity je dobre používať On Guard, ktorý zabíja škodlivé baktérie, plesné vírusy, vyvažuje cukor v krvi, podporuje imunitu, dezinfikuje povrchy a zabranie alebo odstraňuje prechladnutie aj chrípky. Je dobré ako denný režim si dať 1 až 2 kvapky pozdĺž chrbtice a večer 1 kvapku na nohy. Tým pádom si podporíme svoj imunitný systém. A keď už niekto z rodiny doniesol nejaký vírus alebo baktériu, tak je dobre difuzovať do vzduchu On Guard. On Guard v domácnosti sa dá používať aj takým spôsobom, že si dáme mydlo, tekuté mydlo On Guard na umývadlo a tým pádom, keď si umývame ruky, si zároveň posilníme svoju imunitu. Je On Guard v zubnej paste, cukriky On Guard, ktoré sú vynikajúce, keď nás bolí hrdlo. Ďalšie veci, ktoré je dobre používať, je kadidlo. 1 až 2 kvapky pod jazyk dvakrát denne, alebo si môžeme dať na zápilok. Je to dobré na zníženie úzkosti, podporuje cirkuláciu, znižuje chronický zápal, znižuje bolesť v kĺboch a ochraňuje naše bunky. Takisto ďalší olej, ktorý je dobré zaradiť do svojho denného režimu, je koriander, obzvlášť u diabetikov, pretože reguluje cukor v krvi a tiež pomáha pri odstraňovaní ťažkých kovov. Takže sme si povedali o tom, že čo všetko potrebujeme denne, aby sme boli zdraví a aby sme potom nemuseli riešiť vážne ochorenia a tým pádom keď sme chorí, tak to dokáže zaťažiť našu peňaženku, tak aby sme túto peňaženku nemuseli mať zaťaženú. Si povieme niečo o tom, ako získať tieto produkty. Existuje program vernostných odmien,
ktorý je úplne dobrovoľný. Je tam pri prekročení 125 bodov produkt mesiaca zdarma a dokonca dopera dáva odmenu za to, že nakupujeme a máme radi svoje produkty, tým, že nám dáva 10% z objednávok naspäť. Toto číslo sa vlastne zvyšuje každé 3 mesiace až maximálne na 30%, kedy vlastne dostaneme 30% z našej objednávky späť a môžeme si za to nakúpiť ďalšie produkty. Keď uvažujeme takto z dlhodobého hľadiska o našom zdraví, je dobré stanoviť si cieľ, čo vlastne chceme, ako vlastne chceme podporiť svoje zdravie, respektíve akým spôsobom chceme nakupovať produkty, či to chceme, či máme cieľ, aby sme to mali čím skôr zadarmo, alebo proste nám nevadí si to nakupovať za peniaze. Takže si vlastne stanovíme, ako sa dopracujeme po svojmu cieľu. Keď sa rozhodneme teda rozprávať o tom ďalším ľuďom a ich to nadchne takým spôsobom, že tiež budú si chcieť kupovať svoje produkty, tak keď budeme mať troch záujemcov, ktorí pod nami si robia mesačné objednávky, tak už môžeme mať bonus celý troch, ktorý nám dodá $50 alebo teda 40 eur každý mesiac, za ktoré si potom môžeme kúpiť, plus ďalšie bonusy a veci, ktoré nám pomôžu. Keď chceme podnikať, tak potrebujeme si vytvoriť krátkodobé a dlhodobé ciele. Cieľ by mal byť špecifický, merateľný, realistický a mali by sme si stanoviť čas, aký ho chceme docieliť. Krok prvý je, aký je ten špecifický cieľ, či je merateľný a čo treba urobiť, aby sa tak stalo, či je reálny a čo by sa malo urobiť. Pre každého z vás tento cieľ môže byť úplne iný. Niekto sa môže zamerať vyložene na odstránenie zdravotných problémov a na zlepšenie zdravia. Kto sa rozhodol, že by týmto smerom chcel podnikať, tak si môže dať aj podnikateľské ciele. Sú odporúčené knihy, tu je napríklad jedna kniha v angličtine, ktorá sa volá Aby prvý krok fungoval, ale vieme, že sú knihy ako napríklad Dale Carnegie, ako pôsobiť na ľudia a získať si priateľov, ktoré môžu byť veľmi napomocné pri tom, aby sme si mohli stanovovať ciele a tak trošku sa zorientovať v tom, čo a ako chceme robiť. Takže ďakujem vám za pozornosť pri dnešnej prezentácii. Na budúce budeme mať lekciu 3 telesné systémy.